hviezdami posypaná, noc, ktorá dáva znamenia blížiaceho sa rána. Po ceste išiel pomalý, chručky si vyostrý, a dvaja tam s ním kráčali, kto ho vie, kam došli. Mesiac sa všade rozpíjal, ten muž sa volal Jozef a jeho žena Mária. Šepkala: Ach, môj Bože! Už sa to asi začína, maličké kopka v brúšku a vôkol cudzia krajina. Boh na nich zoslal skúšku. Vy deti viete všeličo, viac ako deti predtým. Vysvetlite aj rodičom, ako sa rodia deti. Muž Jozef ženie o sviatko, vôkol tma, cudzia ničia. Mária čaká dieťatko a nechte pôrodnica. Pred 2000 rokmi, keď sa to celé stalo, bol na svet predpotopný, nič také nebývalo. Muž Jozef hľadal prístrešok, na jednom mieste zastal. Pre nás by to bol asi šok, bola to malá mašta. Volalo sa to Betlehem, na samom konci sveta uprostred holých prázdnych stieň na náš svet prišlo dieťa. Plakala ako bábätka, išiel si zobrať vnúca, mamička ho presladka, vzala ho do náručia. Nože buď tíško, pretíško, aj keď na tvrdom ležíš, budeš sa volať Ježiško. Hľadte, toto je Ježiš. To priamo prostred oboj za ňou vyzvánenie. Vyskočil Jozef na nohy, nimi stojí aniel. Slávnostným hlasom povedal: Toto je Božie dieťa, toto je všetkých kráľov kráľ a vládca tohto sveta. Aký kráľ? Iba králiček a mnohým sa to nezdá. No pozri mu do zreničiek, svieti v nich jasná hviezda. Pastieri bežia od ušu, náhľa sa ozvom krky, zbehli sa všetci, čo tu sú, nemajú prázdne ruky. Hovoria, to je Boží syn, ktorý nás všetkých spasí. Teraz nám konečne úsne nastanú lepšie časy. A nie je trochu primáli, iní len musia smiať sa, že by sa u nás maštali, narodil mocný vládca. Keď sa však na ňo pozreli, z tvári im zmizli vrásky a zbadali to dospelí. Je to kráľ, no kráľ lásky.